Čo hľadáš práve? Už som to našla. Ja si napísala cez oca, lebo ospravedlňujem. Tam nejdeš. Čaute. To je náš 35? Koľko to je ľudí? Tak ja som nechal, že objednávali VIP. Ja neviem, že taký skromný sme ich zobrali, chápem. Príjemné zvuky. Také tiché lietadlo som dlho nepočula. As we are fully ready for departure, we kindly ask you to fasten your seatbelt, close the tray tables in front of you, open up the window blinds and put the armrest down. Pekný. Aktuálne čakáme na naše zavazadlo a už ide. Už si to tam mierí v plnej rýchlosti. Ber ho, že by nám neutieklo. Tu je normálne telka. Nám kradol kufor. Behaj. Bež. Ja, že je môj sluha, čo si. Ja som si ho kúpila za euro. Nie, on ma chce zbaliť na mňa, tak nesie nám kufor, viete, a ešte nás odniesť na hotel. Potom tak poviem, že... Aktuálne sa nachádzame v našom hoteli. Ideme sa ubytovať. Už to majú jesť, som hladná. Sorbí ma hrdlo. A tak, 10 hodín večera. Room tour, čiže tu máme kúpeľňu. Taká maličká, priestranná. Tu je aj vecko. Tu sa môžete riť umyť. Môžete telefonovať počas toho, to je cool. Haló, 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 haló. Ježiš! Tu je umývadlo, som ja. Máme kufor. Tu je celá izba. Tu máme postele. No sme si fakt mohli zobrať tú jednu veľkú posteľ, také džukáte. Tu je sestra, tu je ďalšie zrkadlo. Tu nejaký odkaz sme dostali. Tu máme gauče, asi obývačka. A tu máme výhľad, sme na koľkom poschodí? 18. Čiže máme takýto výhľadík. Akože ľudia, ja som čakala viac, od toho sa mi točí hlava. Cítiš také tiež v hlave čudné, alebo nie? A tu je nejaká taká budova. Hovorím, že títo chodníky nie sú pre tučných ľudí. A strom, no výborne. Takéto mini, ako ty školy. To je super akcia. Tu budeme cvičiť každé ráno o 7. Nás tu môžete stretnúť. Počkaj, ešte ani nezapol video. Môžeš. Dnes máme na ochutnávku Dragon Brief. Dobre. Akože je to strašne stejné, že musím držať takto. No. Ešte jeden pokus. A kto neme ochutnať tú bezkú čokoládu? A sme na Starbuckse. Dobre, e-hruba stalo 13-12 eur, tak dajak. A je to vyrábané originál tu, v tomto Dubai outlete. Či mall outlet. Dubai outlet, no. Dúfam, že to presne v strede z Manžera tak dávané. Nebude dobrá. Dobre, sme kúpili len jednu. Toto čokoláda úplne chutí z najlacnejšia čokoláda v Poľska. Ale neviem, čo to nie. Ako vyzerá obrázok, hej, versus realita. Vína. Kde je to tá Burj Khalifa? Ja vôbec neviem, kde kúkam, ako kde je. To úplne spočívali. A tam vyzerá pán, možno bude vedieť, sa opýtam. Opýtaj sa, možno bude vedieť. Neviete, kde to je náhodou tá Burj Khalifa? Neviete, kde to je náhodou tá Burj Khalifa? Nikde nevidíme. Nič. No, tak nič. Tak ideme domov, poďme. Čo si to fotíš? Čo si fotíš? Burj Khalifu, alebo ako je veľký Mia Khalifu. Jak vyrastla Mia. Vidíš, však má sekne. Nevolé ruky.
Yeah. You from? Slovakia. Oh, Sofia country. Čo toto? Ideme? Goals food. Presne, to som chcela teraz skúsiť, že či nás nazvu Shakira, Lady Gaga a ste sa mohli počuť. Tak... Čaute fanúšici, práve sme si boli kúpiť dubajskú čokoládu, kúpili sme, ukážem vám ju, pozrite takáto, je fajná, robili ochutnávku, keby nerobili ochutnávku, tak by sme si ju nekúpili, ale chutila fest fajne. A sme prišli a sa sestra pýta, a koľko stojí? A on taký 50, akože tých ich oných. Dirhamov asi. Hej, no. A on taký, že... A sestra taká, dobre, zoberieme 2. A on dal 2. A sestra on taký, že to bude 100. A sestra, nie, to bude 79. Nemám. Dobre. A sme odišli. Ľudia, točíme vlog, aby nás neobťažovali Arabi. No tu je kráska. Dubajská čokoláda. Akú dubajskú čokoládu? Počkej, mám vlasy v hube, vyber mi z huby. Dobre, cheers. Vynikajúca, perfekto, dokonalá. Konečná dubajská čokoláda. Kde to sme zas? Na loďke. Pekné. Nie, preplávať na druhú stranu. Že akože oni nám tu trošku vidú, nám zastavia a môžeme plávať sami. Víš, skoro som bufla tu vedľa mňa typka. Asi rozbuchne loď. Aktuálne sme si mysleli, že sa kývame s náhodnými ľuďmi. Ale pokoj mi čapku. A nie telefón. No práve, idú ti ľudia, musíš kývať. Poď, idú ti. Odkiaľ vedie kto? Kývo. No aktuálne sa nachádzame na Zanzibare. Áno. Sme trošku zabudli, táto sme to zabudli natočiť. Nie, ale to ako spravedlňujeme sa, fanúšici nemôžete vidieť všetko. Presne, to čo by mal ten vlog 1 000 000 rokov, viete, takže... Musíme ísť, ak ktoré veci tam proste nedávať. Presne tak. To robí od vás, prepáčte. Takže si môžete skryť a napustiť vodu. Len keď ste videli, jak to funguje, musíte to proste, toto držať proste hore, to biele vec. Nemusíte. Pustite si vodu. A môžete byť tak blízko toho, hej. Kam ideme? Do Chinatownu. A rovno. A potom pôjdeme na Waterfall a Dubai Ice Ring. Kde sa nachádzame? V Dubai Mole pri Ice Rinku. Ja tu korčila taká odpadla. Kde sme? V Chinatowne. Pozrite, ako to krásne vyzerá. Čo nám tam povieš? Aj strom tu je. Máme tu na ochutnávku tento dumpling, alebo čo to je, neviem. Big dumpling. Máme to plnené kuracím mesom, chceli sme vajcom, nemali. Hovorím, že s hovedzím mesom a ona, že tiež nemám, aj že na čo to máš tam napísané. Takže iba kuráciu mala, ideme ochutnať kuráciu. Je tak buchta na pare proste plnená kuráciím mesom a zeleninou. Mit, tak 5 z 10. Táto čínska špecialita. Ale halo, aj ja to mám kúsok. 2. Asi zobrala asi tak 4. Výborná špecialita. Akože tieto vecká v Dubai Mole. Wow. Krásne. Viete, že utiaľa šiky. Asi si to zoberiem domov. Zadali sme Burj Khalifu a tak sa im prihovoril, sme začali rozprávať s ním. A ide nám ukázať, že je Burj Khalifa. Lebo mám pauzu, teraz tam ide, tak sa nám ide ukázať. Vchod, keby ste nepochopili. Čo robíme? Ideme na Burj Khalifu a do akvárka, ale tu je pípací stroj a nemôžeme pri sebe zapaľovať, to je nič ostré. Máme pri sebe zapaľovať, nožík a
za toto na nechty. Krič to hlasnejšie, nech to počujú všetci. Keď mi to tu vyhodia, tak čo mám robiť? A tak aj tak mi to nikto nerozumie. Čaute ľudia, momentálne tu čakáme na Burj Khalifu, 17:39 je momentálne. Čakáme na Burj Khalifu a čakáme tu v tejto rade, je strašne veľká. Už čakáme asi takú hodinu podľa mňa, ako možno asi ja neviem. Dlho čakáme proste. Strašne smrdia nohy. Nesmrdia, voňajšie. Úplne v pohode cítiť. Ale nesmrdia, ona dobre háňa. Aj keby to čo, celý deň som tu chodila ako taká ona a teraz, ale už nerobím pečiatky na zemi. A budú robiť? Nie. Má ešte mokré do tie nohy. Voňajte, majú to pánko. Čaute fanúšici, stojíme tu od 16:30, momentálne je 18:30, momentálne je 18:13, stojíme tu od 16:30, už prešlo veľa času. A konečne ideme tak, kde sa posúvame. Hej, aspoň do ďalšej rady. Na toto som čakala 2 hodiny. Akože nechcem ísť, ale som sklamaná. Čo ty hovoríš na to? Taká pani si ho tu fotí. No každý pohľad budeš mať No pozrite na ňo. Tak si ide, keby toto mesto patrilo jemu, pekne oci. Hej, oci, tak si že to vlastníš. Toto tu sme čakali 2 hodiny. Podľa mňa v noci by to bolo krajšie. Ale je mi tu zlé, chcem ísť dole už. My si aktuálne užívame takýto večerný pohľad na Dubaj. Dozrali sme croissanty za 10 eur. Pozrite, aká tu je rada. Máme šťastie, že keď sme išli, mi to nebola až taká. Oni budú čakať 5 hodín minimálne, všetci. 6. Ty vole. Aktuálne v reštaurácii. Mňa vynikajúce jedlo. Keď sme na verejnej pláži, nie je žiadne súkromné, na to ideme zajtra. Práve sa ideme najesť. Práve sme pozerali na Turkish ice cream, jak robili. To bolo dobre, to úplne tak oklamovali s tou zmrzlinou, to bolo super. A tam je také koleso, palma, sme sa opaľovali, zapávali sme si a ideme sa najesť. Kde sme? Teraz sme mentálne na pláži v Dubaji. Tam máte koleso a ono sa actually hýbe, aj keď to tak nevyzerá. Tam máte skakajúce veci, už všetky sme prešli, ale nuda celkom. Aktuálne sa nachádzame pod akvárium, kde sme si omylom kúpili listky. Žalo. Ďalší. Pozrite, aké má nožky. Ty mi bez výpovedte. Prečo sa mi to hlava? Neviem. We explore the human impacts on marine life from coastal development. No, aktuálne sedíme takýchto tu na loďkách a pozeráme sa dole. Dozvedeli sme sa, že to je 20 000 rýb, je to 11 metrov vysoké, takže tak. No, ryba. Mali sme jedlo a ideme kormiť rybky. Pozrite na nich, pozrite, čo mám ja. Čo to? No, my dneska beháme po nákupoch a to je sa nachádza Victoria's Secret. Oci, ako to hodnotíš dnešný deň? Na. Ešte vládzeš? Vidíš, ja vládnem, že sedím. Máš to do vlogu. Chodíme cez hodinu v tom
v nákladnom centre. Ideme objednať jeden pokašľaný taxík, to čo mi tak stalo asi. Ale aby sa konečne dostali aspoň von. Oci, ako hodnotíš dnešok? Smetenie. Prečo? Prečo? Motali sme sa, motali a zmenil sa plány ako pôvodný. Oni šli na pláž, trošku spečená, pozrite sa. Tu môžete vidieť nášho tata v prirodzenom prostredí. Spadol zasobovať stravy. Kto spadol? Zasobovať zo stravu. A kde? Na kruhači. Tam. Nevidím. Oci, čo nám povieš do vlogu? Čo budem hovoriť? Chutila ti večera? Večera is good. On za človek, on nás zrazil. You've been also Jumeirah Beach? Ako sa cítiš v našom luxusnom aute? Strašne dobre tu vonia. Extrémne, že hej. No. A je to super. Pozrite, pozrite. To som už vám ukazovala, čo všetko sa tu dá robiť. Nie. Počkaj. No, tu sa sklápaš, nie, tu sa vyklápaš, stlačím a idem dole. This is station. Som dole. A teraz stlačím toto a idem hore. Ježiš, musím to trošku podržať. A tu si nastavíte, či ti studené, alebo či teplé. Teda studené, bo mi je horúco. Ale nemám pozrieť, čo to robí. To najlepšie auto, no. Kde sa nachádzame? Ja neviem. Strašne sa málo kde. Ani to tu nikde nepíše, fakt ako nechápem. No v Dubaji fakt, akože, že my sme budúcnosť, no ani kanalizáciu si to nevedia spraviť a sú tu vytopení. Ani nevedia napísať, kde sa nachádzame. Ani tu Burj Khalifu sme nevedeli nájsť, ani toto, ale to je... To Online neviem, booking. To sme online booking, toto si online ale booking. Miro tam ide. Aha, jaký gigantický koň vzadu. No, sme tu, kde nevieme ani ako sa tu volá, lebo tu nikde nie je napísaný názov. Môžete to vidieť. Koňa, to všetko vyrobili pre mňa, čo tu nestalo. Len kvôli mne to všetko vyrobili, lebo sa nudili. A vedeli, že prídem, viete, blondína, pekná chuda, tiket a tak ďalej. Takže mi vytvorili túto záhradu. Typek, jak sme pípali lístky, teda nie, že pípali lístky, my sme tu zadarmo VIP samozrejme, však to je pre mňa, ale to tým ostatným hovorili do not steal, it's for Mirka, from Slovakia. Takže mňa, chápete? Takže, tak, môžete sa to pozerať. Videli Mira. Ako celú dobu hovorím o tom, jak ako stračíme. Si kúpili Shrekov moč, je to vynikajúce, fakt je to žaborina čistá, 100% Shrekový moč s jeho žaborinou. A jeho sopre tam sú samozrejme aj také veci, to... A je to super. Au, a boli ma tu tá ruka, som sa porezala. Ma to takto porezala, lebo ženy tu nemajú práva, že sa mám vrátiť do kuchyne, im porali a ma rezli do ruky. Čaute ľudia, teraz sme boli kúpať dubajskú čokoládu. Poviem vám, ako moja sestra zjednávala. Pýta sa, how much for 10? A on hovorí, koľko povedal najprv? 400. 400. A ona že, oh no, a ja tak oh, that's too much. And he was like, that's too much? And he's 300. To je 100 eur. Hey, and then he said, 350. And a ona povedala, že 350? Make it 200. On taký, I can't go lower, hey? He said, I can't go lower. And my sister said, okay, 200. Ja som si sa pošíkala. Ja som myslela, že to stratím. A on už nemôžem ísť nižšie. A ona, na 200. 350 na 200. Ale nakoniec sme to zjednali 10 čokolád za 300, čo je 71 eur. A to je celkom dobrá cena, asi. Jedna čokoláda 7 eur tým pádom. To čo je dobré. Takže pojednali sme. To je objednávať. Kde sa žite fixi čokoládu za 7 eur? Presne, a ešte originál čokoláda. Akože dúfam, že to asi nebol iba obal, a že nejaký fake nám tam dali. Ale keď hej, tá...
Unlucky aj vám všetkým, čo to budete jesť. No pozrite, ideme mu dať 5. Aha, ten nám ukazuje, že sme loser. Loser! Kde sme? V Šmolkovskej záhradke, neviem, jak to volá, v ich village, dedinke. A tu je Gargamel Azrael. Azrael je super. Ako sa ti to páči? Pekné. A čo nám povedz viac k tomu? Prekvapilo ma to. Toľko kvetov v takej záhrade. To je úžasné. A je to suché, sucho tu. To za hodinu by sme nestihli, aj keď sme chceli. Práve sme pri Dubai Framey. Je to taký štvorček, akože Nether portál, alebo tak, čiže keď dole zapalíte, tak to a sa dostanete do inej dimenzie. Ale bohužiaľ nemáme Zapaľovať. Mám zapaľovač, ale nemáme vstupenky tu, takže nemôžeme to ísť skúsiť. Bohužiaľ. O čo sama neviem, v tom banku, čo má klíše. Na čo sa to pozeráš? Na rybky. Tu máte rybky. A potom sa mi rybka na nás kúka skôr. Nie, že či je, ale čo sa pozrám to, čo sa ona pozerá. Brutál. A chvíľku budem. No toto tu je nádherné, to z fúkaného skla. A majú tu takéto fontánky, kde je perla, ktorá sa otáča a vypľúva to vodičku, akože extrémne cool. A majú ich tak akože všade. A toto tu v strede. Ako na taký luxus by sme si akože vedeli zvyknúť, nie, že nie. No jak? Na budúci týždeň tu môžeme ísť. Dneska je deň odchodu, takže asi streda. Zjesť raňajky treba, check-out urobiť treba, na pláži treba, domov ozísť treba. Úžas. Oni panikária, rýchlo, nesťahná, už nám o 9:30 volali. Autobus nám je 10:40. 10 sa nám vyhražali, že sa pôjdu check-outy bez nás. Ale akože neviem, jak by to spravili, keďže nevedia po anglicky. Sme na letisku. No, aktuálne nahlasujeme kufor. Super. Momentálne ideme na letisko, už odchádzame z Dubaja. Bohužiaľ, som tu ešte ostala, taký viete, čilík. Takže to bude už asi koniec vlogisku. Tak sa s vami lúčime. Pa, pa.